Jedna incydent s kamarátkou. Bože, to by mi život strašný, že má nezaplatil Netflix, tak si pustím nemá. Bože, to je taká nuda, ale keď bude sestra, tak sa pustím nepozerať. Že bude doma. Haló? Tu zazvoní, vypne máš telku. Tak. Čau, bestie! Čau! Že som taká rada, že si konečne prišla. A ja, ideš so mnou do mesta? Samozrejme, že idem, počkaj, len zavolám mami, padnú. A nechcem tu chodiť po tak, to je v pohode, mama aj tak bude dneska umývať. Aha, okej. Idem. Tak zavolám tej mame. Mama! Ja idem do mesta so Sofiou, dúfam, že ti to nevadí. Samozrejme, že mi to nevadí, len si dávaj pozor a peniaze spolu neviem kde. Dobre, čau. Bože, ona je taká, musím ísť dole po peniaze, poj. A nerieš tie prstenie, proste moja mama a žena tak kúpuje si ešte stále prstenia. Ešte si myslia, niekto keď to príde, tak sa jej pýta, koľko si ty mala svadbieb, ako rozvodov, keď tu máš toľko prsteniov. Čo, koho podvádza, že ona nekúpila som si tie prstenie len tak, lebo sa mi strašne ľúbia a proste nemusíš to riešiť. Ja to aj neriešim, je to úplne uličím. Či by sme si mohli dať nejaký lebingos, poď sem. To si namalujeme nejaké líčka, potom to nebude treba, do mesta sa machlne. Ale treba ešte sa učešeme. No čo, poď tie prachy, počkaj tu. Kde mám tie prachy? Ja aj tu mám kabelku moju. A počkaj, možno by som sa predliekla, lenže nemám čo, do čoho by som sa predliekla. Do tohto? Vypadám tam jak sprostá, ale zatiaľ to nevypadá až tak hnusne. By som sa náhodou chcela predliesť, neviem, by sa to strátilo. Ale však mám dosť oblečenia, mama sa na mňa nenahnevá. Do oblečenia som či tak už mala dosť dlho na sebe. Iba som sa predliekala, okej? Však okej, mi to nevadí. Tak, mobil. Máme toto za veci, ježišmarja, to mám takú veci. Už idem. Poďne. Ideme. Tak. A ideme teda do toho mesta. Konečne sme... Som strašne rada. Tak my sme sa šli najskôr pozrieť, aby som šla teda tam najskôr. V tejto časti, neviem, či to je, nik som tu nebola, vieš. Než čo musíš zapísať. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja potrebujete zapísať to, že je to tomto náhodnom, čo tu dneska bude. Dobre, budete si mi to kupovať? Áno, budem. Dobre, v tom prípade musíte zaplatiť vstupné. A koľko to tak bude vstup? Vstup do tohto centra stojí presne 5 eur. A ja som si nechala doma peňaženku, ale mám tu akože niekde kreditku. Tu mám svoju peňaženku, len proste mám zaplatiť takto 10. Dobre, v tom prípade platíš vstup aj za svoju kamošku. No hej, zaplatím. Vieš, tak okej, ďakujem ti, ja som taká vďačná. To nevadí, len stačí, keby si mi ako na budúce poďakovala. Ale tu máš moju peňaženku, či by si mi tam vhodila ku tebe. Samozrejme, poďme. Ideme sa poznať tuto, hej. Ešte som si zarobila. Poďme, ja tu šmitnem, že keď to stranda, ešte taká švanda. Ja viem. A tu nič nie, tu si iba nejaké kvety a tak. A dobrý deň, chcete vedieť, ako sa stará o tieto kvety? Moja mama chcela zase kartičku, lebo tu chce dneska ešte prísť, len nemám len zase
teraz kartičku takú tú ľavou. Aha, nech sa páči, tu ju máš. Bože, pani, len tak ďakujem. Nemáte zač, a keby niečo, tak poďte, čo vám ukážem, ako si maminka má vypere kvetinku, keď si takto fialovú, tak musí takto vybrať prosto sininko. Vezmem ho penice, ešte takto nakloní na kvetinu, že dá tam sininko. Takto, potom to pekne zaleje. Takto. Potom to postrieka. Vodou to postrieka. Vyrastie takto pekný kvietok, ano? A ďakujem vám za poučenie, ale ja viem, ako sa sadú kvety, nie? Ja viem. A prečo nie, nechápem. Zakúďme do tej druhej časti tam vedľa. A mimochodom nemusela spať nič, dievčatko, lebo ja neviem, pošto sa neplatí na vstup, ale zase začnem vyberať peniaze na vstup. Že tí, ktorí si nezaplatili vstup 5 € na 6 hodín, tak nech prídu zaplatiť a vrajom 1 hodín. Tak pôjdeme. Mama, že sa na mňa máš odfotiť, bási pôjde som odfotiť. A ja, ako to sa mi postaviť napríklad? Poďme, dáme si srdce. Poďme sa na tú fotku. Nekrásna, len tu nechám, pôjdeme. Oh my gosh, vieš čo, ja som si chcela na nový telefón a moja sestra, lebo proste sa máme taký už rozbitý z telefónu, má úplne nestabilnosť, ešte potrebujeme mikrofón a kameru, slúkačka na natáčanie, tak dúfam, že to niečo nájdem a dúfam, že to majú aj igelitky, ináč by som si musela zajsť po igelitky. A kde sú asi igelitky? Na začiatku, tu to vieš. Ja som ti po dni zašla. Ďakujem ti. Deň, ja by som skúpila ten rebožlen, lebo ja som vždy chcela, počúvaj. Toto by som si nekúpila. To mu bolo úplne kraksne, stará ho mojej mame. Tu je napríklad ten zo zelený. Mne sa strašne ľúbi ten hlavkový. To je také obyčajné, ako som mala ten Movibie. To sestry na hranie. Poďte sa slúchať, pretože ako si ma dopadne. Pomalu teraz chodím, a neviem, kde si mám dať. Toto a toto ešte vezmem. A to by mohlo byť všetko, že postavím notebook a notebook na budúce. Tak to je všetko ešte na MacBook. Dva MacBooky, tretia sestra. Teď som mal na matušky, ale to nevadí. No, dobre, to je všetko, čo si chcela? No ja to musím ešte zaspať na tašku, vieš? Ona má toľko peniazí nakupovať a ja mám ledva 15 €, ešte jej tu platím vstup. Je to moja bestie. To moja bestie. A ona mi určite niečo kúpi. Ty mi platíš skincare, pekne. Bestie. Jo. Platíš dneska skincareu? Áno, platím, veď vždy platím skincareu. Ďakujem. A za čo nebude ty si rada, že platím tú tvoju skincareu? Že by som bola rada, ale tak aspoň ty niečo niekedy zaplatíš, nemyslíš? Teraz to by znalo troška, ako keby si bola rada, že proste platím. No nie, že by som bola nadšená, ale tak aj ty by si niekedy mohla niečo zaplatiť, nemyslíš? No, veď ja aj platím vždy skincareu. Ty to vieš. Dobre tú tášku, nemám čas teraz. A čo budem nosiť ja? Ty nenosíš žiadnu tášku, počúvaj ma. Ja som zabudla na ok, ja to nejak vezmem. Pôjdeme na druhé poschodie.
Keď tu máš také tie veľké košíky, tieto do toho môžeš naukladať tie tašky. Jo, tak to je dobrý nápad. Konečne, že niečo dobré napadlo. Ideme tak tam naukladáme. Už som to zavralo. Prečo? Tak. Konečne si mala dobrý nápad. Aspoň raz za čas. Niektoré veci som musela povyťahovať, lebo proste vieš ako. Už tu máme v košíku a môžeme ich na dve poschodie. Tak. To bude bájo. Jajo, vájo. Tak. Tak, už sme skoro tam, no. A Rončo, že mi zase niektorá výhodná končí od teba na hlave, okej? Lebo minule som mala na hlave a vieš, že to nie je príjemné, keď niečo tak šmarí na hlavu. Tak akože sorry, ja som nechcela. A to nebola moja chyba. Ako nebola tvoja chyba? Chceš teraz povedať, že za to som mohla aj ja? No trošku si za to mohla aj ty. Mohla by si ma už prestať tak štvať, lebo ma tak štví, že za chvíľu budem potrebovať dioptru, aby som ťa vôbec videla, vieš. Dioptru potrebuješ povedať radšej. Idem. Tak, dáme si tú zmrzku, až tam teda dneska to... No dneska zmrzka nefunguje, alebo čo? Ja aj dneska musíme zaplatiť. Ako čo si urobila teraz? Zaplatila som nám zmrzlinu. Moje peniaze, alebo tvoje to boli? Moje, prečo by som mala pod tvojimi peniazmi, tvoje peniaze nezaujímajú. Tu máš ani niečo, že sa za mňa vyklidneš tú zmrzku, veď sa neboj. Tak pôjdeme platiť na tú skincare. Ona dneska zavretá. Nie, neboj sa, ona si takto má. Tak pôjdeme. Bože môj. Teším sa. Tak. Dobrý deň, ja vám teda urobím tú vašu skincare. Musíte sa prevozť do týchto župánkov. Ale dneska to bude trošička také hroznejšie, pretože musíme predsa len tú skincare urobiť. Tak najskôr vám nasadím pleťové masky. Ako vždycky vám nasadzujem pleťové masky. Takto. Fúha, to bude dneska dosť zle, lebo pory, viete, všade máte pory a... Vy budete platiť kto? Ja, berte mi na moje takú kartu, to je moja peňaženka. Jež, ospravedlňujem sa ti, ja som zabudla, čo to také peňaženka, vieš čo. Som takú otázku peňaženku nemala. Takže zľava, platba, hej. Nikdy takú otrasnú kartu by som nechcela, takú zlatú, nosnú. To hej ti mohla by si už fakt prestať dosť, lebo si tú skincare zaplatíš sama. Už ja som ti to zaplatila v Tuble, som mala 15 €, akože tu. A ty mi tu ešte budeš takto, no takto som si teda od tebe fakt nemyslela, že budeš na mňa takáto hnusná. Pani, mohli by ste byť kľudnejšie, takto sa skincare iba pokazili. Prepašte, ale moja bestia je niekedy výbušná. Musí sa vám vážne za toto ospravedlniť. Tak ja som niekedy výbušná, to ty si niekedy výbušná. Fakt, dneska zaplatíme skincare a idem domov a už fakt nikdy nechcem ťa vidieť. Bože, predstavovala som si tento krásny, pohodlný deň, čo má byť. Takto zvoraný. Dúfam, že ti zaplatila som už tú skincare. Ideme na posledné poschodie. A zajtra sa mi pekne, krásne budeš ospravedlniť. Ináč poviem tvojim rodičom, že si vymeškala zo školy asi tak 256 miliónov hodín. Nie, to im prosím len nehovor, ja nechcem mať do nich zlé. Tak by si mi mohla láskavo prestať dirigovať, čo mám a nemám robiť, pretože ty sa chováš k mňa ako kupsovi.
prepáčte, proste hrozná a chcem a zanechajte follow, like a comment. Ďakujem za